Bývalá poslankyňa Romana Tabak vyzvala rodičov, aby sa spojili a doslova do písmena zničili v úvodzovkách rakovinu menom Progresívne Slovensko. Budem chrániť svojho syna, slovenské rodiny a každého jedného Slováka, Slovenku. Túto rakovinu musíme zničiť. Viete, čo sa deje v Amerike? Viete, čo sa deje v Kanade? Kde rodičia, ktorí sa... Izzy, počkej. Natáčam jedno video. Rodičia, ktorí sa postavia proti... Izak, môžeš? Proti týmto zverstvám, tak sú označení za radikálnych rodičov a sú normálne vyvrhelní spoločnosti. Vy ani neviete, o čo ide v európskych voľbách. Proste táto politická strana musí skončiť. Proste to je jak rakovina v našej spoločnosti. Sa na nich pozrite, pozrite sa na ten program. Čo žiť budem, budem proste proti ním bojovať. V politike naďalej som nútená byť kvôli týmto hovedám. Týmto strašne útočím si prechádzajú tieto deti. Lebo koľkokrát, keď... Počkaj, natáčam jedno video, lebo koľkokrát už je neskoro. Pre tie deti, keď majú, ja neviem, 20 rokov a zrazu majú znetvorené prsia alebo genitálie, hormonálnu liečbu a sa zobudia a už není cesty späť. Vy si uvedomte, čo sú progresívci. To je rakovina v našej spoločnosti. Musíme sa spoločne všetci rodičia proti tomu postaviť. Preto aj kandidujem do eurovolieb, v eurovoľbách, do Európskeho parlamentu. Na to treba poukazovať. Ja som úplne vykolajená. Akože dovidenia. To proste... Proste sme v tom spoločne a som tu pre vás. Hocičo, čo budete potrebovať, ma kontaktujte. A nedovolím, aby táto strana sa niekedy dostala do vlády alebo mala nejakú výkonnú moc. Všetko dobré vám prajem. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.